IKEA nedávno zmenila logo. A to postupne lepí na všetky svoje modely. To sa stalo aj modelu Kia Ceed, lenže nie len to. Totiž Ceed dostal výrazný facelift. Toto je tretia generácia Ceedu. Prišla na trh v roku 2018, teda ten facelift prichádza po 3 rokoch a Kia sa ním snaží odskočiť svojej konkurencii. Ceed je na európskom trhu pomerne silný a túto pozíciu by si Kia chcela udržať. Facelift je to výrazný a viditeľný hneď na prvý pohľad. Má zmenený predný nárazník, má vynovenú túto tigriu masku, tú ňufák, no a samozrejme aj predné svetlá s novým svetelným podpisom. Dizajn sa menil z každej strany a teda aj vzadu. Je tu nový nárazník a zadné svetlá s novou grafikou. Pre vynovený Ceed sú k dispozícii aj nové disky s novým dizajnom, a to v rozmeroch od 16 po 18 palcov. Toto sú 17-ky 225 45 R17. Do výberu farieb sa pre nový Ceed dostali aj nové laky. Bronzový, žltý, oceľovo-sivý a zelený. Už keď mám Ceed takto otočený, tak vidíte, že k nám do redakcie prišla praktická verzia, označená ako SV, je to kombík. A facelift ho neobral ani o milimeter jeho praktických vlastností. Pod dnom sú odkladacie priestory. A vzhľadom na to, že toto je klasická verzia s normálnym spaľovacím motorom, tak je tam rezerva. Inak facelift prináša aj elektrifikované verzie. Ceed bude dostupný s mild hybridnou, ale aj plug-in hybridnou technikou. Nabíjateľnému Ceedu výrobca sľubuje dojazd na elektrinu 57 km. Z ponuky by sa však nemala stratiť ani naftová verzia. Ceed za tie 3 generácie pekne podrástol všetkými smermi a je z neho podľa mňa fajné, akurátne rodinné auto. Pozrite sa, sedím za sebou, mám tu úžasne veľa pohodlia. Aj interiér si pri facelifte prišiel na svoje. Napríklad dostal nové čalúnenia. Toto je textilné, vizuálne pekné a na dotyk príjemné. No a za volant sa nasťahoval digitálny štít. Prístroje, ktoré sú pekne čitateľné, dobre rozvrhnuté, lenže v tejto verzii, ktorá je racionálne zvolená, sú ešte analogové prístroje. A mne sa to takto páči. A takisto pri vyššej verzii sa do stredu palubnej dosky nasťahuje veľký infotainment. Tu ho máme taký rozumný, prehľadný, je tam v podstate vyvedené len rádio a to všetko ostatné ako klimatizácia, vyhrievanie sedadiel, vyhrievanie volantu mám pekne takto v strede. Je to po ruke, ergonomicky, nič netreba hľadať. Stará škola, ale tiež sa mi to takto páči. Nová Kia Ceed má aj niekoľko neviditeľných noviniek. Napríklad inovovaný softvér bezpečnostných asistentov. A tie teraz dávajú na nás a na vonkajšie okolie pozor o niečo lepšie. Ale tú najdôležitejšiu novinku som si nechal nakoniec. Je ňou štvorvalcový benzínový motor s objemom 1,5 litra. Papierovo má výkon 117,5 kW a tu je taký pomocník, ktorý mi hovorí, kedy mám preraďovať, podraďovať a aké otáčky mám držať. A tie sa snaží udržiavať medzi 1500 až 2000 otáčok za minútu. Aj vďaka tomu sa mi podarilo znížiť spotrebu pod 6 litrov. Na dynamiku však potrebuje otáčky nad 2000 a vtedy sa mi priemerná spotreba zvýšila nad 6,5 litra a atakovala 7 litrovú hranicu, zvlášť keď som využíval viac diaľnice. V tých otáčkach 1500 až 2000 je to najvýhodnejšie na spotrebu, ale naozaj na takú razantnejšiu, dynamickejšiu jazdu to je v podstate len také letargické tempo. Treba otáčky. Motor je spojený v tomto prípade so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Tá je sprevodovaná veľmi dobre, netočí zbytočne veľa otáčok. K dispozícii je aj 7-stupňová automatická dvojspojková prevodovka, lenže v tomto prípade, tak ako aj tie prístroje a ten infotainment,
tak aj v tomto prípade je to racionálna voľba, ktorá si vypýta o niečo menej peňazí z vašej peňaženky. Páči sa mi, ako Kia pristúpila k tomuto faceliftu. Ona len neofúkala z toho auta prach. Ona mu dala viac energie a myslím si, že v tom boji si z toho koláča na trhu odrizne ešte o čosi viac.